Zostavami dotvárajú atmosféru. Nie každý však vie, že ide o športovú disciplínu vo svete známu ako cheerleading. Kým u nás je ešte len v plienkach, vo svete je známa a patrí aj medzi olympijské športy. Prvé majstrovstvá Slovenska boli vo Zvolene. Úsmev, dobrá nálada, tímovosť, akrobácie a tanec. Aj takto by sa dal v skratke charakterizovať športový cheerleading. Vo Zvolene sa dnes išlo vyše 200 súťažiacich. Súťažili tímy, dvojice či jednotlivci. Na výber mali viacero disciplín. Naozaj je ten záber široký, hip-hop, jazz, freestyle pom, to sú tanečné zostavičky s pomami, akrobatické čísla, individuálne dvojice, malé skupinky a potom veľké tímy, samozrejme, také tie typické z tých amerických filmov. A proste má to úžasnú atmosféru, dynamiku a všetko je to založené na tom, že sila kolektívu dokáže vždy viac. Cheerleading je vhodný aj pre menšie vekové kategórie, pomáha vytvárať dobré športové návyky. Proste to je super pre všetkých úplne. Tým, že to len začína, ľudia to nepoznajú, tak ale aj napriek tomu si myslím, že je o to veľký záujem. Mňa na tom baví asi všetko, že môžeme si navzájom pomáhať, trénovať si všetko spolu. Že môžeme trénovať akroby, stanty, to sú tie dvíhačky a že môžeme súťažiť. Je to taký super pocit, keď vás vyhodia do vzduchu a ja keďže som výškovo malá, tak ja som väčšinou hore. Baví nás to, sme všetci spolu a je to super. Výkony mladých športovcov hodnotila medzinárodná porota. Tím, že cheerleading je týmový sport, tak nejdůležitější je ta synchronnost, obtížnost a provedení těch prvků. Cheerleading bol v lani zaradený medzi olympijské športy, aj keď na olympiáde zatiaľ nemali jeho prívrženci možnosť sa predviesť. Marek Pivolúska, RTV.